proti Flore Tallinn, kde slovinský majster bol mimoriadne aktívny a dohromady. Strelil 7 gólov. Zápas zahájený. Zápasy v Premier League. Rozbeh Bobby Čaneca a dáva gól. 7. minúta, Slovan inkasuje z prvej strely na bránu. Autorom gólu Luka Bobby Čanec. Tak nesplnil sa, alebo nestalo sa to, čo som hovoril pred tým priamým kopom. Keďže máme hráča, ktorý leží na zemi, Múr, ktorý si myslím, že veľmi dobre reagoval, vyskočil, vlastne znemožnil tú strelu ponad Múr, z tejto vzdialenosti takmer nemožná, tak si brankár musí proste postrážiť tú svoju stranu a toto, musím povedať, že asi ide na jeho vrúb. Bohužiaľ, nič horšie sa nemohlo stať ani pre Dominika Takáča. Práve po tom jeho faule nasledoval priamy kop. Dominik videl hlava hore a ide veľmi rýchla opta na nabiehajúcich útočníkov a toto je zatiaľ z ich strany veľmi nebezpečné. Savidis všimol si voľného Cezara Blackmana. Panamčan vyviezol loptu o pár metrov dopredu. Maková spätná prihrávka. Ešte je tam šanca. Gól! Dávid Strelec. 11. minúta, je vyrovnané. Aj Slovan sa presadil z prvej možnosti v zápase. Extrémne platný útočník Dávid Strelec. Už proti Struge. Mal na konte 3 asistencie. A teraz aj s prvým európskym gólom v novej súťažnej sezóne. Hráč, ktorý zaujal výkonmi aj na majstrovstvách Európy. Zatiaľ skvelá aktivita Blackmana po tej pravej strane, už tretí protiútok, kde si dobre vlastne spolupracuje s Makom. A ten dal veľmi dobrú tú spätnú prihrávku. Povedal, že Slovan je favoritom, ale Olympia Ljubljana práve celý je ukázala z minulej sezóny z konferenčnej ligy, že sa proti Belasím dá hrať a že sú taktiež zraniteľní a že sú tam určite aj situácie, ktoré má Slovan, čo sa týka parametrov hry, slabšie. David Zec naskenoval si ihrisko, prihrávka stredom na Menala, ktorého lopta neposlúchala. Pozor ale ešte na tento strelecký pokus. Do lopty sa oprel znovu obranca Aliáš Krefl. Svetlina, ktorý má svalové zranenie, nahradil s číslom 16. Hráč menom Mario Kvesič. Hráč, ktorý v minulosti hrával aj za Bčko Baníka Ostrava. Venujme sa tomu, ale čo sa odohráva na hracej ploche. Celie si pripravuje útok po ľavej strane. Zatiaľ sú tam zabezpečené priestory. Kašia opäť prichádza vyslobodenie. Viem, že sa veľmi hovorilo veľa o pravej strane domácich, o Karničníkovi, ktorý veľmi veľa utočí, a teraz ľavá strana Slovana. Pozor na túto strelu, dorážka domácich a v 40. minúte prichádza gól, ktorý ale nebude platiť. Kašia je už štvrtú sezónu v bratislavskom drese a je veľkým lídrom. Sledujme teraz tento zaujímavý signál aj s hlavičkovým zakončením v úvodnej nadstavenej minúte. Nepresná prihrávka, Weiss. Spolupráca s Davidom Strelcom, ktorý tam bol ale sám. Teraz nemal servis svojich spoluhráčov. Tí sú zalezení vzadu. Bobby Čanec. Jeho oblúčik za obranu. Pozor! Dominik Takáč uchmatol loptu pred unikajúcim domácim. Zakrútená lopta na zadnú žrč. A práve táto situácia ukončila prvý polčas. Celý hlavy ale do pleca. Bol to ale tvrdší súboj. Znovu Kašia v akcii. Súhrá so Šaraným.
Pajrič tam bojuje. Loptu ale nedokázal získať pre svoj tím. A Juraj Kucka to prehnal s intenzitou v súboji, aj keď sa mu verdikt nepáči. Bez zmeny v druhom polčase aj domáci, ale pripomínam, už v prvej časti museli vynútenie striedať, keď Tamar Svetlin pre svalové problémy bol stiahnutý z ihriska a na jeho miesto prišiel so 16-kou Mário Kvesič. Teraz ale Matko, jeho mekučka lopta do pokutového územia a dokonca prišlo aj k hlavičkovému zakončeniu Menala. A lopta, ako teraz predvedol strelec. Krátka výhoda, ale dopadlo to takýmto spôsobom. Veľa si teraz nepreveria funkčnosť obranného systému svojho rivala. A hrať môže práve ich oponent. Dlhá nakopnutá lopta z vlastnej polovice. Menalo. Počkal si na voľného spoluhráča. Znovu Karničník. Pozor na tohto sebavedomého obrancu. Znovu sa tam Belasi hádžu do tých striel, konkrétne Kenan Bajrič. Teraz to tam bublalo, našťastie sa opäť slovenský majster dokázal ubrániť. Ale tá útočná aktivita neutícha. Menalo, ďalší center a teraz hlavička, ktorá neohrozí Dominika Takáča. Skvelý Bajrič, naozaj sa veľmi dobre stihne vrátiť. Samozrejme, že je pod tlakom, ale zatiaľ skoro 17 minút a domáci nemali nejakú vyloženú šancu. Áno, hra sa väčšinou centralizuje práve v takýchto zónach. Slovan to vzadu doteraz po zmene strán má pod kontrolou. Pozor ale aj na takéto centre. Ďalšie hlavičkové zakončenie v 63. minúte. Jeho autorom Alioša Matko. Zakrútil loptu, pozor. Je to tam teraz naozaj poriadne zahustené, veľa nôh, veľa kopačiek naokolo v pokutovom území. A opäť blok Zuberu. Čo je, taká štandardná vec. A z ich pohľadu, alebo čo treba skritizovať, je proste ten pohyb je slabý na to, že hrajú o hráča viacej. Slovan to stíha ubehať a nepúšťa domáci to žiadnych gólových príležitostí. Celie si vypracovalo doteraz podľa oficiálnych dát 17 streleckých pokusov. Je tam číselná nadradenosť, ale len dve strely leteli na bránu. Dominika Takáča dnes, ale pozor! Skvelý Takáč! Teraz ukázal svoju kvalitu, reflexívny zákrok a podržal Slovan. No, tak má to naspäť. Budeme odpustené ten prvý gol. Majo Slovan dnes dokázal zablokovať až 8 striel súpera. Belasi si vypracovali 7 streleckých možností, stále platí, že jednu na bránu a bol z toho gól Davida Strelca. Treba ale zostať ostražitý a obozretný vzadu. Treba prerušiť hru, lebo myslím, že Vlado Vajs tam ostal, snáď to budú len krče, ostal vlastne ležať na polovice súpera. Vlado Vajs teraz chýba vzadu. Mohutný piskot domáceho obecenstva na adresu kapitána Slovana, ktorý je mimo záberov. Pozor, ďalší Takáčov, skvelý zákrok. Dominik Takáč v posledných minútach presvedčil, že bol pre Slovan, zdá sa, správnou. Hráči Slovana zvládli jedine dve situácie, kde sa dostali domáci na zadnú líniu a išla spätná prihrávka, tak sa dostali do golových šanc. Šiestý rohový kop a Takáč to vyriešil pre istotu takýmto spôsobom. Loptu vytlačil nad brvno.